1000. 150 000. Čavo ukradol otcovi kartu a nakúpil si že nejakú funkciu, že pán temnôt, Ty koko. ale nakúpil to, keď mal asi, že neviem, keď bol malý a má to do roku 2036 ešte nakúpené. Čo? Takže zdravíme Filipa, shoutout pán temnôt a do roku koľko to 2030. stálo? Neviem, ale viem, že taťko na ňom zlomil porisko od Ja by som motiky. zlomil alebo asi niečo dom na také. ňom, no. Čo ti jebe, no pohode. Tak ale do roku 2032 alebo 36 je pánom temnôt. No tak to je potom bomba, super. Padne ten dátum a dome začne byť pekne vonku. Alebo v jeho živote. Začne byť pekne. Fakt nebol trivián alebo niečo, takáto pičovina. No, Travianik, no. Travian bol, keď som bol ešte ja malý na základke, to bolo. Yes. Ale to sa nehralo na telefóne. Na webe, normálne cez kom, na webe. Spýtaj sa Filipa, že dokedy je pán Zavolaj mu, čo to stálo. Zavolaj mu, že koľko to stálo. To ma strašne zaujíma. A ty koľko stojíš, ty pardon. Daj to tam. Divoké kmeny boli, oni však Shakes and Fidget. Voláme to pánovi stále temnôt, cvičí. brácho, počkaj, pánovi temnôt No voláme. daj, ale nelikni mu číslo, máš to tam, hej, pozor. Piče, Ale máš tam meno, ne iba. No tak to je pohode. Lebo mu bude volať 8 000 ľudí. Koľko to stálo do piče? Pán temnôt! Všetci si ho uložia, vieš? Brácho, Pán riešime temnôt! takú dilemu, akorát som spomenul tvoj príbeh s pánom temnôt a s tými, do ktorého roku to máš, prosím ťa? 2032. A čo to stálo? A akože asi nevieš, čo to stalo, že? Čo zaplatil otco? To pade korún. 100 korún? 1000. 150 000. Jaký to bol rok? Že by som pozrel, čo bola inflácia, vieš, a Brácho, všetko. veľa. To mohol byť tak 2000. Sme udagloka na podcaste. Dobre, chat, mám pre vás úlohu. Zistite, koľko 150 000, ja neviem, dajme tomu 2032